Ja po včerajšom výšlape som povedal, že už nikam nejdem dneska, že maximálne na nejakú malú prechádzku, ale predsa som sa nechal prehovoriť, lebo tak som v Tatrách. Posledný deň dneska odchádzame, takže dáme aspoň nejakú takú hodinu a pol túru na takú chatu. Tam si dám bírel, potom pôjdeme domov. Tu by som hneď skočil, to čo je za nádrž? Lanovka ide tam, kam ideme my, skalná tá chata. My sa nachádzame v polovičke, tam vidím kalnatú chatu už, ale teče so mňa, lebo je 32 stupňov. Blížime sa! Tam je tá chatička. Sme tu, tam dole, proste mám s tým najväčší problém, lebo to je fakt, že iba svah, kde sa lyžuje. A to je proste iba strmý kopec, žiadne nejaké takéto, viete, že odtiaľ toto podľa mňa začína byť už zaujímavé. Keď to je takéto. Ale tam dole, tie začiatky sú fakt najhoršie. Tam je Lovnický štít. Lovnické sedlo. Pozrite na to. A hen tam hore je už Lovnický štít, nie je to niečo také strašné. (15:15) sme oficiálne dole. Už iba zbehnúť k autu. Celkový tento výlet dneska nám trval cez 4 hodiny. Vôbec som ráno netušil, že pôjdem až tam, kam som išiel. Ale tak aspoň môžem povedať, že som využil tento deň v Tatrách tiež naplno. No a teraz už len cesta do Bratislavy. Dobré ráno ľudia, je okolo 2 hodín.